Ideme ku mne domov, guys. Robím si srandu, ideme tu na. Choď. OK, nechceme pozerať. Čakaj. Samo tu lezie. Dobre, kameraman. No ideme. Ja sa bojím, že tamto nás vidí. Ja sa bojím, že sa to To je hrozný pocit. Tam chceš ísť na strechu? Však tam je to sponzorované. Ľudia, Akože tu nás sa nikdy nedostaneme. toto je adrenalín, jak hovno. A tam, tak to býva, my sme debili. Tam nejdeme asi to, tam sa nikde nedostaneme. A tu? Na čo tu máme ísť? Tak tu dole. Pozrieť. Počkaj sa pozrieme na to hlboko. A tu by sme mali vyskočiť. Tak ideme? Ale čakaj, tam takto je. Čo tam je vlastne? To je garáž. Čo keď tvoja bábka nás uvidí cez okno? Môže. Ono je na balkóne. To je hrozný pocit. Fúfaj ľudia, asi sa za chvíľu prepadne. Ja som sa posral. Tu je to pevné. Tak je. Dobre, čaute ľudia. Čau, ideme. Koniec, nevyšiel nám plán.